Díky. A ďalšia vec sa volá Americký sen. O toto piesňou by sme zase chceli vyjadriť vlastne náš názor na všetky tie americké veci, ktoré sa dejú okolo nás. Americký sen. Ja sa pýtam prečo? Amerika! Ja sa to netýka! USA! Ja sa novým súčasťou americkej kultúry, ja sa novým nálepkou Made in USA. Preto hlasno voláme, preto hlasno kričíme. Amerika nie! Amerika! Ja sa to netýka! USA! Takže toto bolo smerované na USA. A ďakujeme.